Otca dali jeho dvaja synovia po smrti spopolniť. To by nebolo nič zvláštne. Ale počúvajte ďalej. Hoci viem, že katolická cirkev so spopolnením súhlasí, predsa len nastalo niečo zvláštne. Oni si popol otca rozdelili do dvoch urien. Teda pol na pol. A nielen to, že otec bol nasypaný v dvoch obaloch, ale najviac ma prekvapilo, že si urny dali pochovať každý tam, kde žije, nakoľko títo bratia nebývajú na jednom mieste. No a teraz je tu otázka, či je to správne takto urobiť. Že popol rozdelia do dvoch urien a že ich pochovajú zvlášť, teda každé na inom mieste. Ak chcete vedieť pokračovanie v tomto uvažovaní, tak dajte like. Ak bude lajkov 133, tak budem pokračovať v ďalších častiach, teda rozvíjať túto tému. Tak, dobrú noc, majte sa krásne.